Čauko ľudia, máme tu mystery box za 12 €. Ideme sa pozrieť, čo je vnútri. Tak, čudne zabavené. Čo je za hovadinu? To je také hodiny. Tupý nožík. No. To nejaká blbosť tam je. Neviem, či sa to zrejme oplatí úplne za 12 €, ale... Čo je vnútri? Čo je? Ale... Reálne to čo je, ale... Ďalšie káble. Rozbité. Alebo to je len na chladné sklo? No nie, je to rozbité. To je nejaká meteostanice asi. To sa neoplatilo zrejme. Pre ďalší diel hoďte like, odber.